Volám sa Ľubo Slejzák, som partnerom asociácie Vieda a rád vám predstavím náš katalóg produktov Vieda. Asociácia Vieda má svoje vedecko-výskumné a výrobné centrum v Číne, prináša k nám najmodernejšie zdravotnícke prístroje a výživové doplnky, ktoré sú vyrobené podľa tradičnej čínskej medicíny. No okrem výnimočných zdravých produktov, ktoré sa nachádzajú v tomto katalógu, prináša asociácia Vieda aj životnú príležitosť stať sa partnerom Vieda. V podstate sa môžete u nás zaregistrovať a získať krásne peniaze a stabilný pasívny príjem, a to len tým, že budete ďalej odporúčať Viedu. A nemusíte vôbec nič predávať. Odporúčanie je vlastne najjednoduchšia forma zarábania peňazí vo Viede a pekných peňazí. No odmeňovanie v asociácii Vieda je naozaj kráľovské. A viac informácií o tom, ako sa u nás zaregistrovať a ako treba nakúpiť, vám určite rád poskytne človek, ktorý vám odporúčal toto video. Obráťte sa teda na ňo, alebo sa u ňoho hneď aj zaregistrujte. V prípade, že ste si tento katalóg Vieda našli na internete sami, tak nám môžete napísať pre viac informácií na mailovú adresu vieda369@gmail.com. Pošleme vám viac informácií, samozrejme. Môžeme vás aj zaregistrovať, dostanete katalóg Vieda vo formáte PDF a môžete si v ňom listovať. Neváhajte, nezmeškajte túto veľkú životnú príležitosť byť zdravý a bohatý. No a teraz už poďme teda na tie naše špeciálne výrobky, ktoré k nám prišli z Číny. Začneme výrobkom s názvom Ventune 1, ktorý vám poskytne starostlivú ochranu z tepla a lásky. Chodidlá sú vlastne druhým srdcom človeka a sú pokryté sieťou nervových zakončení, ktoré sú prepojené s mozgom samozrejme. Takže keď tieto chodidlá dáte pekne do tohto prístroja, tak ten vás nádherne zohreje od spodu celé telo, každú bunku rozvibruje krásnym teplom a vyženie z vás všetky zápaly, ktoré tam náhodou máte nejaké schované. Je k tomu diaľkové ovládanie, priestranná opierka na nohy, to ovládanie je veľmi jednoduché. Je to zariadenie miniatúrne a prenosné, takže viete ho zobrať so sebou aj k babičke a vyliečiť si svoju babičku. 4 hlavné funkcie. Tepelné žiarenie stimuluje akupunktúrne body na chodidlách a urýchľuje cirkuláciu krvi a buniek v tele. Po druhé, vyhrievací pás s ďalekospektrálnym infračerveným žiarením pôsobí na hlboké tkanivá v tele, jemne a nepretržite prehrieva svaly, zlepšuje krvný obeh a zmierňuje svalovú únavu. Tretia úžasná vec, LED terapia, ktorá patrí k Ventunu, pomocou vln červeného spektra a modrého svetla pôsobí protizápalovo a antibakteriálne, odstraňuje napríklad opuchy, urýchľuje hojenie rán, bieli a obmadzuje pokožku. Ďalším špeciálnym pôsobením tohto prístroja je ionizácia. Vytvára prostredie s vysokou koncentráciou pozitívnych a negatívnych jónov, ktoré čistia vzduch od baktérií. Takže vzduch je čistý, svieži a príjemný. Toto zariadenie stojí 2200 € a získate za ňo pri registrácii 1500 bodov. Môžeme prejsť na ďalší produkt. Ďalší úžasný produkt podporujúci zdravie je systém pre zdravý spánok 4 v 1. Systém na spanie Foherb, štvordielna súprava posteľnej bielizne s negatívnymi jónmi a infračerveným žiarením s použitím žakarového spracovania. Vyrobené je to z čistej bavlny, takže po hodvábnej ceste zdravia k nám prichádza aj toto zdravé spanie.
Je pohodlný a príjemný na pokožku, urýchľuje mikrocirkuláciu krvi v tele, podporuje metabolizmus v tele a zabezpečuje pohodlný spánok. Revitalizuje sa dýchací systém, zbavuje voľných radikálov v tele, revitalizácia nervového systému a zbavuje sa nepríjemných pachov. Sada obsahuje darčekový kufor Vieda na cestovanie, dvojitý paplón letný a zimný, rozmer 200x230 cm, dva vankúše, rozmer 60x40x12 a súprava posteľnej bielizne, 4 kusy, dve obliečky na vankúš, plachta a obliečka na perinu. Súprava na spanie stojí 2200 €, získate za ňu 1500 bodov pri registrácii. Ďalší špeciálny výrobok, o ktorý je veľký záujem najmä u masérov alebo aj u ľudí, ktorí sa doma chcú sami masírovať, je špeciálne elektrické zariadenie Magic for Herb, biomasážny prístroj, založený na princípoch tradičnej čínskej medicíny a využívajúci moderné bionické a ergonomické technológie. Kombinuje niekoľko funkcií súčasne, je zároveň pulzný, laserový, vákuový a tepelný. Vďaka tomu môžete jednoducho vykonávať preventívne a liečebné procedúry doma bez návštevy ambulancie, ako je akupunktúra, liečebná masáž, banková masáž, takže robí to aj bankovanie, guaša masáž, masáž kostnou škrabkou, to je metóda ovplyvňovania akupunktúrnych bodov v tradičnej čínskej medicíne a iné postupy. Biomasážny prístroj sa dá využiť aj v kozmetológii, pri chudnutí a v boji proti celulitíde. Stimuluje nervové zakončenia, zvyšuje prietok krvi a výkon hlavných orgánov. Zvyšuje pružnosť a pohyblivosť kĺbov a šliach, zvyšuje prekrvenie svalov, má analgetický účinok. Stimuluje svaly a nervové zakončenia, pôsobí upokojujúco na centrálny nervový systém, uvoľňuje napäté svaly a nervy, zlepšuje tónus kapilár a krvných ciev, urýchľuje vylučovanie metabolických produktov cez potné a mazové žľazy. Druhý masážik, ktoré dokáže tento prístroj urobiť: pulzná masáž, laserová masáž, podtlaková masáž, bankovanie a tepelná masáž. Sú k tomu aj špeciálne pomôcky, ako je kufrík, samozrejme, rukavice a trebárs gel na masírovanie. Elektrické zariadenie Magic for Herb stojí 785 € a získate za ňo 500 bodov pri registrácii v asociácii Vieda. Ďalší top produkt, o ktorý je veľký záujem, je minisauna Bagua. Je to minisauna, ktorá využíva špeciálnu technológiu a fyzikálne vlastnosti kameňov, polodrahokamov, ako je turmalín a čierny nefrit. Naša sauna pomocou liečivých kameňov a špeciálnej textilnej konštrukcie vytvára jedinečnú mikroklímu, ktorá má terapeutický účinok na celý organizmus. Zlepšuje mikrocirkuláciu krvi a metabolické procesy, odstraňuje toxíny a škodliviny. Zlepšuje stav pokožky, bojuje proti zápalovým procesom a bolestivým pocitom, zmierňuje únavu a pomáha relaxovať. Výborné na tejto saune je, že máte z nej vonku hlavu a môžete rukami treba čítať knihu alebo niečo robiť, štrikovať. Takže ešte raz si zopakujme zásadné veci, čo robí táto sauna. Vylučovanie toxínov potením, normalizácia acidobázickej rovnováhy, zníženie hladiny lipidov a regulácia krvného tlaku, kozmetický efekt, antibakteriálny a analgetický účinok, infračervené žiarenie a anióny zabraňujú rastu baktérií, neutralizácia voľných radikálov, na obsah veľkého množstva aniónov, zvyšuje vitalitu a celkový tónus organizmu. Pozor, toto zariadenie má aj obmedzenia,
Neodporúča sa používať toto zariadenie osobám s ochoreniami štítnej žľazy. Nie je vhodné pre tehotné ženy, dojčatá a deti, osoby s rakovinou, osoby s kovovými implantátmi v tele, osoby s dermatologickými ochoreniami, osoby s bypassom koronárnej artérie, kardiostimulátory a osoby trpiace závažným srdcovým zlyhaním, osoby so závislosťou na alkohole, ako aj infekčné choroby. Táto populárna minisauna Bagua sa hodí pre všetkých tých, ktorí bývate trebárs v bytoch a chceli by ste pravidelne chodiť do sauny, tak je tá sauna samozrejme aj prenosná a tiež ju môžete preniesť babičke a liečiť svoju babičku a detka. Minisauna Bagua stojí 786 €, získate za ňu 500 bodov pri registrácii. No a ďalšia vychytávka, o ktorú je mimoriadne veľký záujem, volá sa aktivátor buniek. Je to špičkový produkt pre bunkovú fyzioterapiu, špeciálne navrhnutý pre mikrofyziologickú reguláciu. Vplyvom vysokofrekvenčných vln terahertz na organizmus sa do buniek dostáva veľké množstvo aniónov, teda záporných jónov, čím sa eliminuje nadmerné hromadenie kladných jónov v organizme. Kvantová technológia zvyšuje penetráciu terahertzových vln, čo spôsobuje, že presnejšie pôsobia na poškodené bunky. Hlavnou funkciou aktivátora je podpora regenerácie ľudských buniek, obnova buniek, zabíjanie zlých a zmutovaných buniek, čistenie meridiánov a lymfy, odstránenie chladu a vlhkosti, zmiernenie zápalu a bolesti. Aktivátor buniek aktivuje spiace bunky, ozdravuje poškodené bunky, spomaľuje proces starnutia v tele, stimuluje metabolizmus a mikrocirkuláciu na bunkovej úrovni, zlepšuje činnosť vnútorných orgánov a najväčších žliaz v tele. No a čo je fajn, dodáva energiu a elán. Kľúčové technológie, ktoré sú použité v aktivátore buniek, je kvantová technológia, terahertzová technológia a nízkofrekvenčné vlny s dlhým spektrom. Tento obľúbený špeciálny prístroj, ktorý si veľmi radi ľudia kupujú pri prvej registrácii, za 500 bodov stojí 605 €. To boli prístroje, prejdeme na ďalšiu kategóriu špeciálnych produktov Vieda, sada ochranných doplnkov. Magnetický pás je navrhnutý podľa stavby ľudského tela, umožňuje účinne odstrániť únavu a zmierniť bolesti krížov. Je vybavený funkčným vreckom na uloženie paliny hrejivej, sady vložiek, takisto teplé sady vložiek si tam môžete vložiť určené na tepelné moxovanie. Tieto pásy sú elastické, pohodlné, odolné a pekné. Hlavným materiálom pásu, kolenačiek a goliera je turmalínové vlákno. A toto je tá špeciálna technológia, ktorá dokáže vyžarovať infračervené žiarenie s vlnovou dĺžkou 4 až 14 mikrónov, to je tzv. Svetlo života, ktoré zlepšuje krvný obeh v bedrovej oblasti. Obsahuje častice bambusového dreveného uhlia. Je elastické, absorbujúce vlhkosť a je priedušné, v zime hreje a v lete chladí, antibakteriálne a šetrné voči životnému prostrediu. Dostanete ho v rôznych rozmeroch, M, L, XL, XXL. Táto sada ochranných doplnkov na pás, kolená a krk stojí 350 € a získate za ňu 250 bodov pri registrácii. No a máme tu ďalšiu hitovku,
ktorú ľudia majú veľmi radi a majú s ňou veľmi, veľmi dobré skúsenosti, sú aniónové korekčné vložky do topánok. Vplyvom gravitácie, silového zaťaženia, tlaku a profesijných charakteristík sa chrbtica zakrivuje, ak sedíte dlho za počítačom alebo máte sedavú prácu a podobne. A to vedie k deformácii kostry ako celku. Tieto korekčné vložky sú kľúčom k zdraviu vašich chodidiel, chrbtice a celého tela. Naše vložky sú vyrobené v úplnom súlade s anatomickými vlastnosťami, dokonale sa prispôsobujú krivkám chodidla, zlepšujú váš krok, uľahčujú funkciu kĺbov a normalizujú rovnováhu tela. Na chodidle sa nachádza až 20 000 masážnych bodov a práve táto korekčná vložka má na tieto body aktivačný účinok, teda aktivuje reflexnú zónu. Čo je veľká výhoda týchto korekčných vložiek? Rovnomerné rozloženie tlaku na chodidle, masáž reflexnej zóny chodidla, stimulácia mikrocirkulácie krvi v cievach, korekcia plochej nohy a iných chýb zakrivenia chodidla, posilnenie správneho tvaru chodidla, korekcia držania tela a normalizácia axiálnej rovnováhy kostry. To v praxi znamená, že sa vám kostra krásne dostane do správnej polohy. Korekčné vložky obsahujú aniónovú technológiu, ktorá vytvára okolo vašich chodidiel mráčik vzdušných vitamínov, ktoré nádherne pomáhajú prekrviť mikrocievy v celej nohe. A vedľajší efekt, alebo aj jeden z hlavných efektov nosenia týchto korekčných vložiek v topánkach je, že máte nožičky krásne teplé, takže sú výhodné pre všetkých, ktorí majú studené nohy. Získate za nich 100 bodov pri nákupe a stoja tieto korekčné vložky 133 €. Ďalší produktík. Špeciálny high-tech okuliare. Kombinácia technológie kvantových vln a špičkovej antireflexnej vrstvy stimuluje prekrvenie očného okolia a rozširuje systém kapilárneho obehu. Zrakové napätie, zrakový stres a suché oči môžu byť spôsobené dlhým sedením pri počítači v malej vzdialenosti od monitora. Naše okuliare znižujú napätie a stres tým, že pomáhajú vašim očiam nájsť prirodzenú ohniskovú vzdialenosť k monitoru počítača. Zároveň vám poskytnú ochranu pred agresívnym fluorescenčným žiarením. Antireflexná vrstva, odtieň a geometria šošoviek našich okuliárov zabezpečujú ostré a jasné videnie a vytvárajú dodatočné zaostrenie na ochranu pred únavou očných svalov. Existujú dve verzie pre dospelých, jedna s bielými týmito, čo sa dávajú za uši, a potom s celými. A potom existuje ešte samozrejme aj verzia pre deti. No, čo ešte spôsobujú tie okuliarky? Zmiernenie zrakovej únavy, bolesti očí a hlavy, suchosť očí, opuch, svetloplachosť a slzenie očí. Toto všetko dokážu tieto okuliarky podporiť, aby ste tým netrpeli. Odfiltrujú tiež ostré, vysokoenergetické časti spektra a vytvoria pohodlnejšie prostredie na sledovanie. Majú optimálny uhol oblúka pre naše videnie a zabraňujú vzniku krátkozrakosti. Rám okuliarov je vyrobený z grafénových kompozitných materiálov. Grafén obsahuje záporné jóny, anióny. Na centimeter kubický dokážu tieto okuliare vyprodukovať od 1000 až do 2200 aniónov a okolo okuliarov do veľkosti zhruba 20-30 cm sa vám tým pádom vytvorí taký ochranný mráčik týchto aniónov, ktorý vás dokáže chrániť pred rôznymi vecami. Cena 66 € a získate pri nákupe za nich 50 bodov.
Ďalší produktík, špeciálny, majú ho veľmi radi ženy, sa nazýva energetická štóla, Foherb. Je o zdraví, pohodlí a elegancii. Je elegantná a módna, udrží vás v teple a pohodlí. Vysokokvalitný materiál, založený na vedecky vybranom pomere polyvlákna s germániom. Pohodlné používanie, elegantný vzhľad v oranžovom, svetlomodrom a sivom prevedení. Zlepšuje mikrocirkuláciu obehového systému, zmierňuje únavu a napätie, zmierňuje problémy v oblasti krku a hrdla, podporuje metabolizmus, revitalizuje formotvorné bunky, pomáha odstraňovať toxíny z tela, spomaluje starnutie pokožky, zlepšuje zdravotný stav. Zloženie 47% bavlna, 45% polyester, 8% elastán. Rozmer 198 x 140 cm. Z jednej strany vás bude chladiť, z druhej strany vás bude zohrievať. Ženy si z toho dávajú ušiť aj šaty. Je to veľmi príjemné nosenie a hlavne zdravé nosenie. Cena energetickej štóly 163,35 centa a za ňu získate 100 bodov pri registrácii. Ďalší produktík, grafénové ponožky, udržujú teplo, zabraňujú nepríjemnému zápachu, bránia rastu baktérií. Anióny pomáhajú normalizovať krvný obeh a chránia pokožku a starajú sa o zdravie vašich nôh. Grafénové ponožky sú vyvinuté na báze materiálu Hong Kong. Po úspešnom vývoji bol testovaný profesionálnymi inštitúciami, ako sú Čínske letecké laboratórium, Hlavné štátne laboratórium pre modifikáciu vlákien alebo Národné centrum pre kontrolu kvality textílií. No a tieto ponožky sú také špeciálne, že nestrácajú svoje vlastnosti pri opakovanom praní, sú bez ťažkých kovov, sú ľahké a pohodlné bez toho, aby tlačili nohu, obnova pomocou infračerveného žiarenia a aniónov, zlepšujú krvný obeh, majú antibakteriálny účinok, účinky na akupunktúru chodidiel a telesné meridiány a ochrana proti parazitom, roztoč, demodex a podobne. A ešte sa o týchto ponožkách špeciálnych hovorí, že keď ich človek nosí, tak nohy vôbec nesmrdia. Stoja tieto ponožky 60 eur, 50 bodov. No a ďalšia špecialita pre dámy, ale aj pre pánov. Aniónové intimné vložky. Denné a nočné vložky majú 9-vrstvovú štruktúru, zatiaľ čo denné slipové vložky majú 6-vrstvovú štruktúru. Ich špeciálne navrhnutá štruktúra umožňuje pokožke dýchať. Absorbent japonskej značky Sumitomo absorbujúci vodu vo vnútri blokuje tekutinu a trojdielne krídelka zabraňujú akémukoľvek úniku tekutiny. Špeciálny čip so vzorom štvorlístka, to sú denné slipové, má antioxidačné vlastnosti. Vrstva tisového dreva zabraňuje vzniku rakovinových ochorení. To všetko je použité v týchto denných slipových vložkách, ktorých je 16 balení. Aniónový čip inhibuje rast baktérií, má protizápalové a antibakteriálne vlastnosti, absorbuje špecifický zápach a zmierňuje menštruačné ťažkosti. Sú dve balenia. Jedno balenie je denné, slipové, obsahuje 16 balení a potom je mix vložiek, také fialkové, obsahuje 19 balení. Priaznivo pôsobí na pánvové orgány, zlepšuje krvný obeh. Pohodlné balenie, ktoré sa dá niekoľkokrát otvoriť a zalepiť. Dlhé infračervené žiarenie spôsobuje termoefekt, stará sa o maternicu a panvové orgány, zmierňuje menštruačné ťažkosti, zmierňuje dysmenoreu, magnetizmus, čistí maternicu a odstraňuje toxíny, zlepšuje spánok.
Negatívne jóny absorbujú špecifický zápach a zlepšujú krvný obeh. Nanostriebro obsiahnuté v týchto vložkách má protizápalový a antibakteriálny účinok. Balenie stojí 80 eur a pri registrácii za neho dostanete 50 bodov. S vložkami súvisí aj antibakteriálny gel Foherb, ktorý je určený na intímnu hygienu. Antibakteriálny gel Foherb pozostáva z prírodných rastlinných extraktov s antibakteriálnym účinkom a prírodných bioaktívnych zložiek. Má nielen dezinfekčné a spermicídne účinky, takže môže slúžiť proti otehotneniu, ale poskytuje aj preventívnu starostlivosť a ochranu. Šanghajské mikrobiologické laboratórium vydalo špeciálne testy, na základe ktorých bolo vedecky dokázané, že antibakteriálny gel ničí vírus ľudskej imunodeficiencie, teda ničí vírus HIV-1 na 99,53%. Gel má jedinečné zloženie na prírodnej a rastlinnej báze, takže pôsobí šetrne a bezpečne. Dokonca ho ľudia používajú aj na elimináciu pupáčikov, jebačikov na ksichte. Poďme ďalej. Takže tento špeciálny gel Foherb Vagina, čistiaci gel, má antibakteriálne a antivírusové účinky. Podporuje odstraňovanie starých buniek a krvných zrazenín, ktoré sa nahromadili v maternici a vo vagíne. Vyživuje vaginálnu sliznicu, stimuluje metabolizmus a sekreciu buniek krčka maternice. Účinne udržiava prirodzenú vlhkosť a rovnováhu pH vnútorného prostredia a pomáha predchádzať suchosti a nepohodliu. Má spermicídny účinok, ktorý na rozdiel od iných syntetických antikoncepčných prostriedkov nepoškodzuje vaginálnu sliznicu. Zloženie: derivát cesnaku, extrakt z japonského zimolezu, extrakt z koreňa puerárie, extrakt zo sofory žltej, extrakt z bambusových listov, extrakt z aloe vera, extrakt z philodendronu čínskeho, sušený extrakt z plodov moniéry, komplex aminokyselín. Balenie obsahuje 6 kusov, v ktorom sa nachádzajú 4 gramy tohto antibakteriálneho gelu Foherb. Cena 42,35 eur, bodová hodnota 25. Gel na intímnu hygienu. Starostlivý prístup k zdraviu v intímnej oblasti. Neobsahuje mydlo, alkohol, ani vonné látky, ani farbivá. Je bezfarebný, bez zápachu, nedráždi jemnú a citlivú pokožku. Hodnota pH 5,13 je blízka hodnote pH ľudskej pokožky. Špeciálne vyvinuté jemné kyslé zloženie podporuje prirodzené prostredie intimnej oblasti, upokojuje pokožku a dodáva pocit sviežosti po celý deň. Jemne čistí s antibakteriálnym účinkom. Už čoskoro v Európe. Celodenná ochrana, pocit sviežosti a pohodlia každý deň, kúzlo orientálnych rastlín. Je to 50 ml balenie, výťažky z 5 hlavných bylín, obsahuje cesnak, zimoles, koreň sofory žltkastej, plod strniska monierového, kôra aksamietnice a murskej. Sada 240 ml plus 50 ml, dostanete za ňoho 30 bodov. A starostlivý prístup k zdraviu v intimnej oblasti 5 bodov. Poďme ďalej. Obľúbená zubná pasta s výťažkom paliny. Balenie obsahuje 6 kusov. Táto zubná pasta je vyrobená podľa klasickej receptúry tradičnej čínskej medicíny a obsahuje výťažky z rastlín, ako je palina, xanthoxylum,
Arhatum. Vďaka špeciálne vyvinutému zloženiu a špeciálnej kombinácii zložiek zubná pasta pomáha predchádzať rastu baktérií a normalizuje rovnováhu pH v ústnej dutine, odstraňuje zápach z úst, zlepšuje zdravie zubov a ďasien. Je vyrobená z vysoko kvalitných zložiek a má bezpečné zloženie. Medzinárodne certifikovaná, neobsahuje antibiotika, žiadne vedľajšie účinky, vhodné pre tehotné ženy, deti aj pre starších ľudí. Svieža kvetinová vôňa vás zbaví zápachu z úst a udrží váš dých dlho svieži. Cena zubnej pasty 24 €, bodová hodnota 15. Fohov elixír. Receptúra elixíru Fohov je vyvinutá na základe teórie energetickej rovnováhy Yin-Yang s použitím jedinečnej patentovanej technológie výroby a spracovania. Elixír Fohov normalizuje rovnováhu Yin-Yang, podporuje imunitu, má protinádorové účinky a mnoho ďalších prospešných vlastností. Jedno balenie obsahuje 6 fľaštičiek po 30 ml. Normalizácia rovnováhy Yin-Yang a posilnenie imunity, pôsobenie proti nádorovým ochoreniam, obnovenie energie na bunkovej úrovni a boj proti únave, normalizácia činnosti srdca, normalizácia funkcie pečene, normalizácia dýchacieho systému, funkcie obličiek, funkcie krvotvorby, normalizácia hladín lipidov a cukru v krvi. Indikácie na použitie, stav malatnosti, rôzne druhy nádorových ochorení to dokáže vyriešiť, rôzne ochorenia pľúc, pečene a obličiek, je veľmi vhodný na kardiovaskulárne a cerebrovaskulárne ochorenia. Ďalej dôležité, diabetes mellitus, oslabená imunita a obdobie rekonvalescencie po chorobe, osoby stredného a staršieho veku a osoby, ktoré vedú zdravý životný štýl, pre nich je to tiež mimoriadne vhodné. Zloženie: extrakt z cordycepsu, špeciálnej liečivej huby, spóry linži, extrakt z huby shiitake, med a ďalšie. Elixír Fohov, červený, stojí 35 €, bodová hodnota 25. Modrý elixír. Elixír nazývaný aj triklenoty Fohov. Je vyrobený na báze koncentrátu Fohov elixír s prídavkom extraktu z čierneho mravca. Elixír sa skladá z prírodných zložiek a neobsahuje žiadne chemické ani hormonálne prísady. Elixír Foherb San Bao Oral. V jednom balení 6 fľaštičiek 30 ml. Jeho hlavné účinky je antireumatoidný a antireumatický účinok. Podporná liečba hepatitídy B, upokojujúci účinok pri cukrovke, spomaľuje proces starnutia organizmu, zmierňuje vedľajšie účinky chemoterapie, zlepšuje sexuálnu funkciu, tonizuje obličky. Elixír je vyrobený jedinečnou technológiou nízkoteplotnej extrakcie a subnanometrickou technológiou narušenia bunkovej steny, vďaka čomu sú aktívne živiny plne zachované a ľahko vstrebateľné pre telo. Indikácie: i reumatizmus a reumatoidné ochorenia, ochorenia kostí a kĺbov, hepatitída, sexuálna dysfunkcia, znížená mužská potencia, diabetes mellitus, obdobie zotavenia po chorobe. V tom všetkom je modrý elixír skvelý. Zloženie: extrakt z cordycepsu, spóry linži, extrakt z huby shiitake, extrakt z čierneho mravca. Elixír triklenoty Fohov, Foherb San Bao Oral Liquid, cena 35 €, 25 bodov. Do tretice
zelený elixír, Sanching Fohou. Elixír má 3 hlavné účinky. Čistí čreva, odstraňuje toxíny a čistí krv od lipidov. Elixír sa skladá z prírodných zložiek a neobsahuje žiadne chemické ani hormonálne prísady. Obsahuje 6 fľaštičiek po 30 ml. Foherb Sanching Oral Liquid. Takže dominantné sú očista čriev od zatuchnutých a jedovatých nánosov, očista tela od metabolického odpadu, toxínov, očista krvi od lipidov. Elixír Sanching Fohou vyvinulo výskumné a vývojové centrum skupiny Foherb v súlade so zásadami tradičnej čínskej medicíny a s použitím jedinečnej nízkoteplotnej technológie extrakcie a technológie subnanometrového narušenia bunkovej steny. Zloženie: gel z aloe vera, stachyóza, chytín, extrakt z kvetov chryzantémy, sušené listy ginka, čierna stromová huba, link, cordyceps a ďalšie. Cena elixíru zeleného Sanching Fohou 35 €, bodová hodnota 25. Ďalší špeciálny produkt, pasta rúža Fohou, obsahuje prebiotické oligosacharidy, ktoré sa získavajú z prírodných rastlín. Krásne vonia tento gel, táto rúžička, rúža pasta. A výborne chutí aj deťom. Neprechádzajú rozkladom v hornom gastrointestinálnom trakte, takže tieto oligosacharidy neprechádzajú rozkladom v hornom gastrointestinálnom trakte, vďaka čomu sa prospešné baktérie množia 10 až 100 krát rýchlejšie, pričom zároveň potláčajú rast škodlivých baktérií. Normalizuje trávenie, odstraňuje zápchu a hnačku. Zlepšuje vstrebávanie minerálov a syntézu vitamínov v tele, posilňuje imunitný systém. Stimuluje rast bifidobaktérií, laktobacilov a iných prospešných baktérií v črevách. Zabraňuje obezite, podporuje chudnutie. Pomáha odstraňovať toxíny. Upokojuje, vyživuje a stará sa o pokožku tváre, reguluje fungovanie endokrinného systému. Produkt je prezentovaný vo forme pasty, má príjemnú vôňu a chuť, vhodné na každodenné použitie. Zloženie: extrakt z kvetov rúže, oligosacharidy, stachyóza. Balenie má 120 gramov. Cena pasta rúža Fohou 14 €, bodová hodnota 10. Ďalší produktík, čaj Liu Wei Fohou, sa vyrába podľa starých čínskych receptúr, ktoré sa dedili z generácie na generáciu. Čaj obsahuje 6 liečivých bylín, trojročný čaj puer, kozinec, šalvia, 5-listý ženšeň, chryzantéma, medovka japonská a pomer týchto prísad je špeciálne vybraný. Má príjemnú, jemnú a jemne sladkú chuť. Čaj Liu Wei, láska, zlepšuje trávenie a krvný obeh. Odstraňuje stagnáciu krvi. Zbavuje horúčky, odstraňuje toxíny. Má kozmetický účinok, znižuje krvný tlak a hladinu lipidov v krvi. Má močopudný účinok. Konzumácia čaju Liu Wei pred a po jedle pomáha výrazne znížiť množstvo vstrebávaného tuku, je vhodná na prevenciu kardiovaskulárnych a cerebrovaskulárnych ochorení a cukrovky, ako aj na zlepšenie trávenia a prevenciu hromadenia tuku v tele. Čaj Liu Wei pomôže fajčiarom zmierniť bolesti v krku a má tiež preventívny účinok na chronickú bronchitídu a ochorenia dýchacích ciest. Mimoriadne obľúbený čaj Liu Wei, zloženie: čaj puer,
astragalus, šalvia, pedlistý ženšeň, chryzantéma, japonský zimoles. Balenie obsahuje 2-gramové vrecúška v počte 30 vrecúšok. Cena 16 eur. Bodová hodnota 10. A vychutnať si tiež môžete kávu s cordycepsom a kolagénom. Káva Foherb s cordycepsom a kolagénom je novým konceptom instantnej kávy. Ako hlavné suroviny obsahuje vysokokvalitný prášok Cordyceps militaris a kolagénový peptid. Kombinácia živín zlepšuje telesnú kondíciu, vyživuje pokožku a posilňuje kosti. Kávový prášok sa získava z vysokokvalitných kávových zrn arabika pomocou technológie rýchleho práženia. Je bez cukru, bez tukov a bez konzervantov. A má pekný dizajn. Má kozmetologický efekt. Podporuje zdravé kosti, zdravé cievy a buduje silnú imunitu. 600 gramov. Obsahuje 40 balíčkov po 15 gramov. Má hodnotu 30 bodov. Ďalší špeciálny doplnok výživy, kapsule Shui Ching Fu Phoenix. Sú výsledkom dlhoročnej práce odborníkov vo výskumnom a vývojovom centre skupiny Foherb. Kapsuly Shui Ching Fu sú výsledkom dlhoročnej práce a podporujú čistenie krvi a hlavne posilňujú cievy, pomáhajú regulovať 3 hlavné ukazovatele krvi, tlak, hladinu cukru a hladinu lipidov. Sú účinné pri hypertenzii, ischemickej chorobe srdca, trombóze mozgových ciev, ateroskleróze, cerebrovaskulárnej insufiencii, pri mozgovej príhode, v menopauze a spomaľujú proces starnutia organizmu. Majú výborný trombolytický účinok. Extrakt z natto má silný trombolytický účinok, rozpúšťa vzniknuté krvné zrazeniny. Zmäkčenie ciev. Extrakt z hroznových jadierok. Proantokianidín OPC je nový vysokoúčinný antioxidant. Ďalej. Znižuje krvný tlak. Extrakt z ginostémy sa používa ako účinný prostriedok na zníženie krvného tlaku, lipidov a cukru v krvi a má aj trombolytické schopnosti. Zloženie. Natto, tradičná japonská potravina z fermentovaných sojových bôbov. Extrakt z hroznových jadierok, extrakt z dinostémy pedlistej. Obsahuje 120 kapsúl, 450 mg. Kapsuly Shui Ching Fu Phoenix stoja 50 eur a majú 40 bodovú hodnotu. Ďalší produkt z katalógu Vieda. Kapsuly vápnik, železo, zinok, selen. Vyrobené v súlade s modernými výživovými koncepciami, ľahko vstrebateľné v gastrointestinálnom trakte a dobre asimilovateľné v tele. Vápnik, železo, zinok a selén sú dôležité minerálne prvky v našom tele. Rôzne zdravotné problémy súvisia práve s nerovnováhou týchto minerálov v tele. Tieto minerálne prvky sú v tele navzájom nezávislé, ale úzko spolu súvisia a ak jeden z nich chýba, spôsobí to reťazovú reakciu zdravotných problémov. Farmakokinetické štúdie potvrdili, že 4 prvky vápnik, železo, zinok a selén môžu byť v ľudskom tele asimilované súčasne a navzájom si v tele neprekážajú. Dokonca naopak, navzájom sa stimulujú. Tento výživový doplnok účinne kompenzuje nedostatok vápnika, železa, zinku a selénu a reguluje dôležité fyziologické procesy v tele. Posilňuje kosti, zuby. Podporuje normálnu činnosť krvotvorných orgánov, prispieva k posilneniu imunitného systému
Spomaľuje proces starnutia v tele. Zloženie: uhličitan vápenatý, glukonát železa, kyselina glukónová, kvasnice obohatené selénom, želatínová kapsula. Balenie obsahuje 120 kapsul po pol grame. Čoskoro v Európe. Bodová hodnota tohto výživového doplnku kapsuly vápnik, železo, zinok, selén je 15 bodov. Ďalší produkt z katalógu Vieda, komplexný bielkovinový proteín. Vedecký prístup k chudnutiu a podpore zdravia. Môžem potvrdiť, schudol som 4 kg, keď som toto vybral celé. Foherb. Komplexný bielkovinový proteín má jedinečné funkcie, patentované zložky, ktoré majú pozitívny vplyv na organizmus. Vďaka patentovanej technológii sa živiny rýchlo vstrebávajú a účinkujú, čím telu poskytujú vysoký obsah vlákniny, nízky obsah kalórií a vysoký obsah bielkovinových živín, čo umožňuje rýchlo dosiahnuť efekt redukcie tuku bez zníženia svalovej hmoty. Okrem toho čistí čreva, zabezpečuje detoxikáciu, podporuje lepšie vstrebávanie, spomaľuje starnutie, pomáha pri chudnutí, zlepšuje metabolizmus, posilňuje imunitu. 600 gramov, obsahuje 20 balíčkov po 30 gramov. Jedno balenie vám počas dňa dokáže nahradiť jedno jedlo, na ktoré ste zvyknutí, raňajky, alebo obed, alebo večera. A vôbec pritom nemáte žiadny pocit hladu. Komplexný bielkovinový proteín stojí 60 € a má 30 bodovú hodnotu. Produktík ďalší z katalógu Vieda, spirulina, energetická rezerva pre bunky a super podpora pre telo. Je to vlastne druh siníc, rias, čistá prírodná zásaditá potrava a najskorší fotosyntetický organizmus na Zemi. Takže spirulina je najtypickejšou zelenou zásaditou potravinou. Spirulina je pre vás ideálna, ak ste vegetarián alebo sa stravujete so surovou stravou, držíte pôst alebo dietu, cvičíte, ste vystavení veľkej fyzickej alebo psychickej záťaži, plánujete alebo čakáte dieťatko, chcete byť plný energie aj vo vyššom veku. 1 gram spirulíny sa rovná súčtu 1 kg zeleninovej a ovocnej stravy. Takže spirulína podporuje chudnutie vďaka obsahu aminokyseliny fenylalanín, ktorá znižuje chuť do jedla. Pomáha kompenzovať nedostatok železa v tele, poskytuje kompletnú výživu pri cukrovke. Je vynikajúcim kozmetickým prostriedkom, pôsobí proti vredovej chorobe. Účinný pri dietnej liečbe kardiovaskulárnych patológií, aterosklerózy, hypertenzie, ischemickej choroby srdca a akútnych a chronických ochorení pečene a pankreatitídy. Zloženie. Spirulína každých 100 gramov obsahuje beta-karotén. Sú to 3 dozičky po 500 tabliet. Čoskoro v Európe. Bodová hodnota 50. A ďalšia vychytávka. Novinka po svete spirulínových výrobkov. Cukríky so spirulínou. Na to sa teším. Pomáhajú zvlhčovať hrdlo, chránia ho pred nepriaznivými účinkami vonkajších dráždivých látok. Takže cukríky so spirulínou osviežujú dých, majú antibakteriálne účinky, chránia pred respiračnými vírusmi. Vhodný pre fajčiarov, pre tých, ktorí musia veľa hovoriť, teda pre mňa,
Teda potom ďalej pri prechladnutí, kašli, bolestiach v krku a nevoľnosti v doprave. Naše cukríky obsahujú špeciálne pridaný prášok zo spór spirulíny, myšpule a semien sterculia. Zloženie cukríkov. Cukor, glukózový sirup, prášok spirulíny, medovka, semená sterculie, potravinárska aróma, prírodný mentol, potravinárska soľ, potravinárske farbivo. 10 balení. Jedno balenie obsahuje 11 lízaniek. Bodová hodnota 50. Ďalší produkt, výživový doplnok, nízkomolekulárny sojový peptid. Peptidy, tzv. Proteíny, sú základným stavebným materiálom všetkých buniek v našom tele, preto každý potrebuje pravidelne konzumovať peptidy. Nízkomolekulárny sojový peptid dokonale zvláda mnohé úlohy. Posilňuje imunitu, pomáha korigovať nadváhu, zvyšuje alebo znižuje chuť do jedla, pomáha v boji proti únave a chronickému vyčerpaniu, pomáha zotaviť sa po vážnom ochorení, zvyšuje vitalitu. Reguluje a normalizuje činnosť gastrointestinálneho traktu, stimuluje tvorbu biologicky aktívnych látok v tele, stimuluje procesy regenerácie a obnovy buniek, omladzuje organizmus a obnovuje ho, podporuje chudnutie, posilňuje imunitu a obranné funkcie organizmu, reguluje hladinu lipidov v krvi, metabolizmus lipidov, bojuje proti únave. Produkt je vyrobený výlučne z rastlinného základu bez pridania akýchkoľvek chemických prísad a konzervačných látok. Zloženie: 90% sojový peptidový prášok, 10% chryzantémový prášok, geneticky nemodifikované. Balenie obsahuje 15 vrecúšok po 5 gramov. Cena: nízkomolekulárny sojový peptid 66 eur. Bodová hodnota 50. Aloe Vera Gel je ďalší produkt z katalógu Vieda. 2 kusy po 35 gramov. Gel obsahuje vysokokvalitné rastlinné zložky a využíva špeciálnu technológiu extrakcie, pri ktorej sa získavajú len čerstvé listy aloe vera. Gel z aloe vera pôsobí antibakteriálne, protizápalovo, zabraňuje svrbeniu, má antioxidačný účinok, vyživuje a regeneruje pokožku. Aloe vera gel má tiež hojivé účinky na rezné rany, odreniny, popáleniny, vredy, pooperačné zápaly, akné, vredy, ekzémy, dermatitídy a ďalšie. Vyhladzuje pokožku, dodáva jej pocit pohodlia, pružnosti a hĺbkovej hydratácie. Rýchlo sa vstrebáva, revitalizuje pokožku. Má antibakteriálne a protizápalové účinky. Bez alkoholu, bez hormónov, bez minerálnych olejov, bez parfémovaných látok, bez antibiotík, bez ťažkých kovov a farbiu. Chráni pokožku a upokojuje ju. Má inhibičný účinok a potláča náchylnosť pokožky spôsobenú dlhodobým používaním hormónov alebo dráždivej kozmetiky. Zloženie: šťava z listov aloe vera, extrakt z Dendrobium candidum lekárskeho a Dendrobium noble, extrakt z Centella asiatica, extrakt z harmančeka bieleho, čo skoro v Európe. Predbežná cena 25 eur, bodová hodnota 20. Výživový doplnok kapsuly Lingji Fohou. Vysoká biologická dostupnosť a absorpcia vďaka narušeniu bunkovej steny a subnanometrovej mikronizácii.
zmierňuje príznaky bronchiálnej astmy a iných respiračných ochorení, chráni pečeň, zmierňuje príznaky kardiovaskulárnych a cerebrovaskulárnych ochorení. Znižuje pravdepodobnosť vzniku cukrovky, normalizuje nervový systém, zabraňuje vzniku rakoviny, posilňuje imunitu, spomaľuje proces starnutia v tele. Sú tam vysokokvalitné suroviny a čisto prírodné zložky. Zloženie. Prášok z mycelia huby linži, prášok zo spor ganodermy so zničeným obalom, extrakt zo ženšeniu perlistého, prášok z mycelia Cordycepsu čínskeho, žltý dextrín, stearán horečnatý, oxid kremičitý, mastenec, mäkká želatínová kapsula. Balenie obsahuje 24 kapsul. Linji fohou, stojí to 20 eur a má hodnotu bodov 15. A ešte niečo špeciálne pre dámy. Omladzujúci sprej s liftingom. Omladzujúci sprej je revitalizačná emulzia, ktorá obsahuje rastlinné výťažky na ochranu pokožky. Sprej vyhladzuje vrásky, zlepšuje vodnú rovnováhu pokožky tváre, poskytuje jej intenzívnu a dlhotrvajúcu hydratáciu, oživuje suchú a drsnú pokožku, zlepšuje jej pružnosť a pevnosť, dodáva jej zdravý a krásny lesk. Intenzívne hydratuje, pleť je hladšia a žiarivejšia. A dá sa to vidieť už po 15 minútach aplikácie. Znižuje pigmentáciu pleti, vyrovnáva a zlepšuje jej tón. Bojuje proti známkam starnutia a vyhladzuje vrásky. Zmierňuje začervenanie a zápal na pokožke, upokojuje pokožku, zmenšuje póry, znižuje negatívne účinky UV žiarenia, má antioxidačné vlastnosti, zvyšuje elasticitu a pružnosť pokožky. Zloženie. Voda, glycerín, butandiol, propylén glykol, extrakt Sportulaca oleracea, rutín, P-hydroxyacetofenón, fenoxietanol, bisulfit sodný, 120 ml. Cena omladzujúceho spreju je 66,55 eur, bodová hodnota 50. Takže to všetko obsahuje katalóg Vieda. Verím, že ste si mohli vybrať. Pre našich partnerov je to veľmi dobrá pomôcka na to, aby sa zorientovali vo vlastnostiach jednotlivých produktov. A pre vás, čo to vidíte prvýkrát, je to príležitosť, ako si kúpiť nielen zdravý produkt z čistých prírodných produktov, alebo prístroj s najmodernejšími vedeckými technológiami, ktoré liečia, ale je to možno aj príležitosť obchodná, možno je to vaše budúce zamestnanie, keď sa zaregistrujete u nás a začnete si okrem zdravia honobiť aj bohatstvo finančné. Ak vám link na tento katalóg Vieda poslal náš partner, obráťte sa prosím na ňo pre viac informácií alebo sa u ňoho zaregistrujte. Ak ste si tento katalóg Vieda našli na internete a chcete viac informácií alebo sa chcete zaregistrovať, napíšte nám na mail vieda369@gmail.com. Tešíme sa na vás. Prajeme vám veľa zdravia a prosperity.